zvládnuté. Ahojte, tak spracoval som to. V podstate jadro bolo to, čo si sem priniesol. Nemal som tam čo moc meniť, ako možno nejaké drobnosti, ale dobre to bolo celé zvládnuté. Akurát som tam pridal tie zariaďovacie predmety, možno niektoré rozmery sa tam prispôsobili, nakoľko, jak som to uznal za vhodné, aby sa to všetko plnohodne zmestilo a aby sa ten dom dal dobre využiť. Celkové rozmery domu sú 14,5 x 8,5 metra aj spolu s izoláciou. Teraz sú zastrešená dva stĺpy, tu musia byť. Vstup je tuto zatiaľ bez závetria. Závetrie by sa spravilo potom nejakým, niečo by sa tu dorobilo, nejaká striežka, alebo by sa niečo kúpilo. Zádverie je tu. Tu nejaké posunné dvere, prechádzame na chodbu. Chodbu som dal 1,20 m, aby to bolo také, že dali by sa tu nejaké predmety prednášať, aby to nebolo príliš utlačené alebo podobne. V tejto časti spálňa. Sem som dal aj túto stienku, neviem, či to tam chcete, tak ja som to tam nechal. Okná, rozmery som tu uviedol. Tu je detská izba. Táto detská izba je navrhnutá pre dve deti, ako vidieť, že si tu dve deti zmestia bez problému jeden, druhý. Tu by bol šatník, spoločný stôl. Žiaľ, pri takomto type domu alebo pri týchto rozmeroch a podobne neviem navrhnúť sem dve detské izby. Neviem si tam predstaviť, ak by som tam nakombinoval. Zmenšiť to alebo čo to je, si myslím, že hlúposť. Ideálne, že to bude riešiť takýmto systémom. Potom aj tak tie deti buď odídu po čase, alebo ale určite nie. Nedala by som už ďalšiu detskú izbu, tým by som musel celý dom nejak ináč prerobiť. Tu by bola spoločná kúpeľňa, vaňa, sprcha, záchod, dve umývadlá. Predbežne som to takto navrhol, tak to je aj efektívne aj z hľadiska ťahania rozvodov. Tu by bol poistný záchod aj spolu s umývadlom. To by bolo viac menej pre návštevu. Tu technická miestnosť je dostatočne pomerne dosť veľká, ale viete tu aj sušiť prádlo na nejakej sušiarni, ale bez toho tu je pračka, sušička a vnútorný zdroj teplného čerpadla. Sem som dal komín. Krb by sa takto prepojil cez stenu na komín, preto je tak trošku centralizovaný, že tam popri stene. Spoločenská časť, kuchyňa. Tu, jak sme si povedali, chladnička, hrúra, prechod do špajze, sporák, umývačka riadu aj spolu s dresom a tu by bol jedálenský kútik. Obývačka, jeden portál, druhý portál, pretože tento by bol pevný a tu by boli posunné dvere a výstup von na vonkajšiu, pomerne rozsiahlu terasu. Dal som 3 metrovú terasu, lebo ono to je veľké, ale zase keby tam niečo menšie, tak tu už sedenie je také, že príliš úzke. Neviem, nič iné mi nenapadá, tu som uviedol aj rozmery jednotlivých okien, treba sa na to pozrieť. Tu sú nejaké predbežné vizualizácie, ako by ten dom mohol vyzerať. Podľa mňa je to taký pekný, jednoduchý domček. Neviem, samozrejme, pozrite sa na to. Dajte mi vedieť, či to takto vyhovuje, či sú ešte nejaké zmeny. Ak budú, samozrejme ich urobíme. Pekný víkend.